oni sú tu úplne dobrovoľne, vôbec som nesľúbil maturitu. Dneska akože musíme sa trochu pochváliť ich. Dneska sme mali takú malú stužkovú, tak sme si boli sadnúť a hovorím, začínam byť prvý, to dobre začína. Ako tak na nich pozerám, tak to veľmi rýchlo dobehli. Ale ako, jak hovorím, Maťo, ja sa občas pri nich cítim ako sviečková na indickej svadbe, že čo mám robiť, akože ďalej, akože čo mám ďalej hovoriť. A dneska som si teda povedal, že mám tu decka, budem slušný, takže žiadne vtipy o deťoch a o sexe a kúkoľvek poradí. Ale ja dneska som chcel rozprávať o jednej veci, že neviem, či ste si všimli alebo uvedomili, včera bol študentský protest. Áno, nehorelo žiadne auto, takže nikto si to nevšimol. Ale študenti protestovali proti takej novele, ktorá mala vzniknúť. A moja drahá taká, že poď ideme protestovať. Tak ja taký, že yes! V jednej ruke molotov, v druhej dlažobná kocka. Tak tam prídem a oni sa chceli rozprávať. Ako pochopíte to tu na Slovensku? Rozprávať. Tak prišli sme pred ten parlament, ja taký zmetený, že OK, čo tu teraz budem robiť? A ľudia majú tendenciu sa uťahovať k veciam, ktoré poznajú, tak hľadám policajtov. Ja učím na policajnej škole totižto. A jak som ich videl, tak sa mi zdali mierne zmetení. Akože ja ich chápem. Akože transparentný, bez gramatických chýb. Akože ľudia hovorili, to není môj prípad, áno. Ľudia hovorili proste k veci a bez nejako prerušovania, žiadne výhražky smrti. Proste chudáci akože boli zmetení. A tak som potom zapálil jedno, dve auta, aby spoločnosť mala pocit, že to bereme vážne. A ne, akože bolo to veľmi zaujímavé a sme tam rozprávali chvíľku, lebo tak je to problém s vysokými školami. Oni takí, že požadujeme lepšie internáty. Joj, no z tej srandy, kto bol na internáte tuto? No polovica mojich nech sa prihlásia. Akože tieto slovenské internáty, to je, akože to riskujete niečo medzi zápalom plúc a syfilisom. A to len vojdete do tej izby. Ale akože, no, celé bolo zle, ale aspoň sme sa zasmiali. A akurát, jak som bol tuto v backstage, tak mi tuto, títo moji prítomní písali, že spomeňte nás, že niečo o nich povieme. Ježišmária. Hlavne ho poteli. Fú, to by sme tu boli dlho. Ne, ako, sú to dobré decka, ale jak hovoril jeden klasik, že je to dobrý chlapec, ale koko. Ale ešte sa vrátim, čiže keby ste napríklad videli teraz niekedy, čítali si proste tie noviny o tom proteste, tak boli tam rôzni novinári a mňa zastavili, pýtali sa ma. A bol tam jeden, ktorý vyslovene, že len fotil. Tak proste zobral foťák, cvakol, kúkol na mňa, chvíľu premýšľal, ja prisahám Bohu, že zapol panorámu a urobil, že ako ja len dúfam, že to nevidie v nejakých novinách, lebo to bude dvojstránka, len ja. Ale ako tak dúfam, že sme aspoň trošku dali taký nejaký odkaz tým našim politikom. A keď spomínam túto mafiu, tak ja som čítal prednedávnom, to bol taký nejaký článok, že nejakého podnikateľa proste zobrali do lesa a proste tam ho prinútili vykopať si hrob. Ja viem, není to vtipné, ale v mojej sprostej hlave, ja mám totiž takú schopnosť, že vždy, keď si niečo takýto čítam, tak v mojej sprostej hlave automaticky naskočí, že ako by to vyzeralo, keby som v danej situácii bol ja.
Áno. A mňa len tak napadlo, že proste nesie ma ten, akože ten týpek s tou zbraňou, že choď. No hovno. Že donúď ma. No, že pôjdeme potom na obed. Dobre. Tak mi dá proste tú lopatu, tú lopatku do tej ruky, že kop. Ne. Že kop. Ne. Že prosím, kop. Že ne. Kop, lebo ťa zastrelím. Hovorím, kámo, keď ma zastrelíš, problém budeš mať stále ty, nie ja. Tak ja to už len ukončím tým, že keď pôjdete do nejakého lesíku a uvidíte taký ten malý buldozer, ktorým sa kopu základy pred domy, tak budete vedieť, že mi niekde kopu hrob. Ďakujem.